Takto sa tešili košickí futsalisti po zápase s Lučencom. Dôvod bol jasný, výhra v druhom finálovom zápase. Košičania začali ukážkovo, už po 6 minútach viedli 2-0 po góloch Bača a Palfiho. Potom videlo 821 divákov šance na jednej i druhej strane. Tak ako sa Košičanom podarilo streliť 2 góly v rýchlom slede, tak sa to podarilo aj Lučencu, keď sa radovali Ostrák a Romero Molero. Domácich to však nezlomilo, práve naopak, a Korček 2 minúty pred koncom zápasu rozjasal celú halu. Košice zdolali Lučenec 3-2, vyrovnali stav finálovej série na 1-1 a obhajcovi titulu štedrili prvú prehru v aktuálnej sezóne. Ďalší zápas je na programe 10.5. v Lučenci.